Základná škola Ladislava Baleka sa nachádza v centre mesta Šahy. Je menšou školou rodinného typu, ktorá kladie dôraz na individuálne požiadavky a potreby žiakov. Každý žiak je jedinečný, preto sa pedagogickí a odborní zamestnanci usilujú poskytnúť každému z nich šancu, aby sa rozvíjal podľa svojich schopností a umožniť mu zažiť úspech. Koncept školy sa opiera o čitateľskú gramotnosť a environmentálnu výchovu. Prostredníctvom aktivít v týchto oblastiach sú žiaci vedení k tvorivému a kritickému mysleniu. Učia sa tímovo pracovať, komunikovať medzi sebou, pomáhať si a vzájomne sa rešpektovať. Pedagogické stratégie sú orientované na účinné riešenie problémových úloh a tvorbu projektov. Škola kladie dôraz na kvalitnú prípravu žiakov v anglickom jazyku od prvého ročníka na základy informatiky, vrátane informatiky s Emilom. Výchovno-vzdelávací proces zabezpečuje skúsený tým učiteľov, ktorí sa neustále vzdelávajú a rozširujú svoje pedagogické kompetencie. Realizujú zaujímavé formy vyučovania, napríklad rovesnícke, blokové, vedecké vyučovanie, organizujú English Week, otvorené hodiny pre rodičov. Profesionalitou, kreativitou a láskavým prístupom sú garanciou prosperovania žiakov. Aj preto sú žiaci školy pravidelne úspešnými riešiteľmi predmetových olympiád. Neoddeliteľnou súčasťou školy je školský klub detí, ktorý je v prevádzke v súlade s požiadavkami rodičov zvyčajne od 6.15 ráno do 17.00 hodiny. V rámci EŠKD prebieha príprava na vyučovanie, športová a kreatívna činnosť. Žiaci sú pani vychovávateľkami odprevádzaní na autobusy domov. Podporný tím školy tvorí školská špeciálna pedagogička, ktorá pomáha žiakom so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, konzultuje s vyučujúcimi a rodičmi. Školská psychologička vykonáva individuálne i skupinové poradenstvo a prevenciu. Asistentky učiteľa pomáhajú prvákom, ale i ostatným žiakom individuálne po chorobe, pri problémoch s učením a podobne. V škole je veľký dôraz kladený na bezpečnosť žiakov. Vchodové dvere sú počas vyučovania zatvorené. Žiak pri príchode do školy i pri odchode použije pridelený čip, ktorý zaznamenáva jeho príchod a odchod. Za pomoci aplikácie v mobilnom telefóne sa rodič dozvie, že jeho dieťa bezpečne dorazilo do školy, respektíve školu opustilo. Čas mimo vyučovania je venovaný činnosti záujmových útvarov. Obľúbený je futbal, počítačový, športový a kreatívne krúžky. K tradíciám školy patria mažoretky, šahulienky, tanečný súbor Palánček a atletický oddiel. Ku kľúčovým podujatiam patrí pasovanie prvákov, noc v škole, deň budúcich prvákov, deň plný hier, škola v prírode pre žiakov 2. a 4. ročníka, lyžiarsky kurz, plavecké kurzy, dva turnusy letného tábora, návšteva divadiel, múzeí, besedy so spisovateľmi, maškarný, rodičovský, žiacky ples, family day, atletická olympiáda a mnohé iné podujatia. Školu so životom prepájajú aj projekty, napríklad o včelách, o zdravej krvi, učíme sa inak, enviroprojekt, zelená škola, modernejšia škola, spolu múdrejší. V ostatných rokoch prebehla obnova priestorov školy. Zariadenie tried v rámci projektu Modernejšia škola, rekonštrukcia telocvične, modernizované boli odborné učebne, knižnica, počítačová učebňa, politechnická a jazyková učebňa. Súčasťou školy je bufet, altánok na vonkajšie vyučovanie, multifunkčné ihrisko, ekoučebňa s jazierkom a vyvýšenými záhonmi a detské ihrisko s preliezačkami a hernými komponentami. V prevádzke je výdajná školská jedáleň, vydláždené je nádvorie, prístupová cesta, prebieha rekonštrukcia fasády hlavnej budovy. Všetky triedy sú vybavené interaktívnymi systémami, vizualizérmi, počítačmi, k dispozícii je množstvo názorných pomôcok.
Na webovej stránke školy sa nachádza okrem rozvrhu hodín a aktualít školy aj suplovanie, domáce úlohy, známky, rodičia môžu ospravedlniť neprítomnosť dieťaťa, využiť elektronické žiadosti, oznamy. Školu si môžete prísť pozrieť v rámci Dňa budúcich prvákov 23. marca od 9. a 4. apríla od 8. hodiny. Zápis žiakov do prvého ročníka sa uskutoční v dňoch 14. a 15. apríla. Zápis bude pozostávať z vypísania prihlášky. Prihlášku môžete vypísať už vopred v pohodlí domova. Nájdete ju na webovej stránke našej školy. V prípade, že nemáte možnosť si ju vypísať doma, radi ju s vami vypíšeme priamo pri zápise. Viac informácií nájdete na webovej stránke školy. Staňte sa súčasťou našej rodiny. Vzhľadom na to, že som deviatak, dobre poznám túto školu. A môžem povedať, že ma táto škola zodpovedne pripravila na strednú školu. Učitelia tejto školy vedú každého žiaka, aby pomáhali tým, ktorí to najviac potrebujú. Preto aj v našej triede pomáhame tým, ktorí to potrebujú. Aj keď sú na nás učitelia prísni, tak sa nás snažia niečo naučiť a dávajú do toho všetku snahu a srdce naučiť nás niečo. Tento rok pôjdem na bilingválne gymnázium a keďže odchádzam z 8. ročníka, potrebujem dobré základy, čo nám táto škola poskytuje. V tejto škole sa cítim super a nikdy by som ju nevymenil za inú. Tak nedajte na klebety a príďte sa pozrieť medzi nás.